Asi vyprosím, aby Košice dnes tvrdili, že NKÚ manipuluje dátami. Vážení Košičania, drahí sledujúci, moje meno je Ladislav Mikl a som autorom analýzy, ktorá vysvetľuje, ako Najvyšší kontrolný úrad umelo manipuluje dáta a cenzoruje vzorku v ich najdlhšom dotazníku, ktorú posielali starostom a primátorom miest a obcí na východnom Slovensku. Analyzovali sme zdrojový kód dotazníka, ktorý rozkrýval ich cieľ veľmi presne. A dotazník sme rozkryli aj cez jeho psychometriu. Zistili sme, že systém, ktorý NKÚ pripravilo, filtruje nepohodlných respondentov, umelo vystavuje starostov obcí a primátorov miest nátlakovým a kapcióznym otázkam. A teda, keď starostov a primátorov systém už prefiltruje, tak ich dotlačí pomocou frustrácie k vopred predpísaným záverom. No tak sme sa rozhodli, že priamo pred týmto miestom, kde prebiehalo mestské zastupiteľstvo mesta Revúca, sa opýtame priamo šéfa NKÚ, pána Andrášio, na to, že prečo teda manipulujú dáta a že či teda je to pravda. Chceli sme, aby nám totiž vysvetlil, alebo minimálne nejako obhájil tento ich systém metodológie. Ako to dopadlo, sa pozrite sami. Ešte mňa zaujíma taká jedna vec pre Košice dnes. A ste médium? Košice dnes, ste médium. Košice dnes sú médium. Nie sú médium, ale sa pýtajte kľudne. Nie ste médium, ja sa vás budem pýtať, nevzťahuje sa na vás tlačový zákon. Je to tak, že teda manipulovali ste dáta? Aké dáta sme manipulovali? Ktorý ste teraz ja v tejto chvíli neviem ani o čom rozprávate. Primátorom. Jediný, kto manipuluje dáta, sú Košice dnes. Košice dnes si prispôsobujú pravdu. Čiže my robíme prieskum? Ešte raz, vy manipulujete informáciami a manipulujete verejnú mienku. Ale a keby sme chceli riešiť veci aj v inom, ako len dialogu, nikto za stranu NKÚ nemanipuluje. A si to vyprosím, aby ste konštatovali, že Najvyšší kontrolný úrad NKÚ to nie je strana. Nie. Teda my žiadnymi dátami nemanipulujeme a si vyprosím, aby Košice dnes tvrdili, že NKÚ manipuluje dátami. Aha, jasné. Takže nemanipulujú. Ešte raz, ale ja vám nebudem odpovedať na otázku, či manipulujeme, nemanipulujeme, pretože NKÚ v živote nemanipulovala dátami a jediný, kto manipuluje, tak ste vy. Jasné. Dôležité je to pretože Najvyšší kontrolný úrad vykonáva aj kontroly, do ktorých metodológie nemáme šancu nahliadnúť, pretože sa odohrávajú za zatvorenými dverami. V poslednej dobe sa množstvo starostov a primátorov z východného Slovenska sťažovalo na to, že Najvyšší kontrolný úrad u nich vykonáva kontroly veľmi šikanóznymi metódami a kontroly podľa nich mali mať už dávno predpísaný výstup. To, že sme odhalili a veľmi jasne popísali metódu ich fabrikovania alebo teda ovplyvňovania výsledkov dotazníku, otvára dvere ďalším otázkam. Že či naozaj všetky kontroly aj doteraz prebehli v súlade s etickými princípmi a pravidlami metodológie. Keď si pozrieme bližšie reakciu pána Andrášio, ktorý je mimochodom autorom odbornej literatúry na zvládanie strategickej komunikácie a politickej komunikácie, tak vidíme, že naozaj využil svoje schopnosti vo svoj prospech. V momente, keď sme za ním prišli, tak sa nás snažil zdiskreditovať a povedať, že médium Košice dnes vlastne nie je médium a nemáme sa ho ako keby legitimitu nič pýtať. Nie ste médium, ja sa vás budem pýtať, nevzťahuje sa na vás tlačový zákon. Je to tak, že teda manipulovali ste dáta? Podľa môjho názoru, z pozície šéfredaktora Košice dnes by som si dovolil taký komentár, možno osobnejší, k pánovi šéfovi Najvyššieho kontrolného úradu, pánovi Andrášiu. Médium Košice dnes tu bolo ako médium dávno predtým, ako ste vy boli šéfom NKÚ. A Košice dnes ako médium tu bude dávno po vás, keď vy už šéfom NKÚ nebudete. Od šéfa NKÚ sme chceli vedieť odpoveď na veľmi jednoduchú otázku. Či teda manipulovali dáta? A ak manipulovali, tak z akého dôvodu? Alebo či si nejakým spôsobom obhájí tento metodologický výskum fabrikovaných dát? Šéf NKÚ ale na naše otázky neodpovedal. Rovnako ako sme zistili, že teda ani neurobil to, kvôli čomu prišiel na mestské zastupiteľstvo mesta Revúca. Svojou návštevou nás poctil aj pán predseda Najvyššieho kontrolného úradu, pán Andráši, ktorý hneď v úvode vystúpil, rozprával veľmi dlho, emočne a na moje prekvapenie vôbec nie k veci a vôbec nie k tomu bodu. Pospomínal tam rôzne iné záležitosti, ktoré vôbec nesúviseli s kontrolou NKÚ v našom meste. Za mňa je táto kontrola uzavretá, ale myslím si, že návšteva pána predsedu NKÚ včera nebola o kontrole nášho mesta.